Monika a robím vlastne tuto teraz na registrácii, kde registrujeme detičky do súťaží. Máme deň superhrdinov, vlastne detičky sa zaregistrujú a potom máme 6 súťažných stanovisk. Na tých súťažných nie sú nejaké náročné, je tam skladanie puclí alebo sa môžu odfotiť alebo si vyrobiť nejaký štít. Nie je to také náročné, všetky detičky, všetky vekové kategórie to zvládnu. Čo to vyrábaš? Kapitán Amerika štít. A je to tvoj obľúbený hrdina? Áno. Prečo? Čo sa ti najviac na ňom páči? Že má štít a je to... môže hádzať štít. Kto je tvoj obľúbený superhrdina? Iron Man. A prečo práve ten? Lebo lieta aj strieľa. Batmana. A ty by si chcel mať nejaké také podobné schopnosti? Áno. Ktoré? Mám, ale neviem jej meno. No vie super skákať a keby ju vlak dostrelí, má ochranu. Dostanú do mňa taký pamätný list a ešte potom nejaké sladkosti. Potom máme ešte jednu akciu, vlastne keď si zákazníci rovno nakúpia za 30 eur v obchodoch, to je jedno v ktorom, túto v Laugariciu, okrem Lidla, tak dostanú od nás ešte špeciálne darčeky, čo máme kľúčenky alebo rôzne vaky so superhrdinmi.